Takto, dva, dve, dva, dva, dve, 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 dve že, niečo mám v ruke, keď to robí? Dva konce. Chlapík príde k mesiarovi a teraz hovorí, moment, akože to, prečo ste mi k tej nakrajanej salame pribalili aj e, dva konce? A my sa hovorí, nie, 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 len jeden koniec, druhý začiatok. <laughs> <laughs> Musím si kilo kosti prepsa zabaliť, nie, zjem tu. Zjem tu, nie. <laughs> <laughs> Poď.